Bolo horúce leto. Smedné zvieratka vábila lesná studnička. Ale studničku strážil zlý vlk. Dobrý večer. Prišli sme vám povedať... Prišli sme vám povedať, že táto studnička patrí všetkým. Volal Rízik vlkovi do ucha. Hej, počujete? A tiež, že ten váš spev je... No, veľmi pekný, ale ako si veľmi silný. Tak vy mi budete rozkazovať. Napaprčil sa vlk. Čo budeme robiť, priatelia? Už to mám. Pomôže nám teta Ozvena. Haló? Haló? Kto je to? Kto sa mi posmieva? Kto je to, kto sa mi posmieva? Kto je to, kto sa mi posmieva? Kto je to, kto sa... Kde si? Kde si, kde si, kde si, kde si, kde si, kde si, kde si? Aj. Vlk sa pobral ta, odkiaľ prišiel. Zaumienil si, že sa do tohto lesa už nikdy nevráti. Dubáčik, Masliačik a Rízik ho s úsmevom vyprevádzali. Ahoj, prevádzali. Ahoj, čau a dobrú noc.